OK, idem urobiť zápis do directory mirror, takže najprv sa pokúsim, čo urobím, loginem sa. Nemám tu konto, idem sa zaregistrovať. Dám meno Erik Honecker. Dám disposable email, kde to je? Poďme na to, zavínač Jobmail. OK. Dobre, poslali link. Refresh, prišiel link. Musíme kliknúť na tento odkaz. Poďme ho otvoriť v novom okne. Prilepiť a paste, OK. We confirmed our account, email, dáme tu heslo, reset password, OK, uložíme. Dobre, a teraz nemáme tu žiaden listings, takže ideme dať listings, hej. Takže znovu tu dáme, ja neviem, tengečko, more area. Hej, vymyslíme si adresu 70, bla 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 bla. Hej. Stevenage, to nie je district. United Kingdom. Kongdom, more. Postcode. Neviem, či to prejde. Find the address. OK, nájdené. Contact number. Dáme tu vymyslené valid contact number. OK, takže dáme TNG services zo srandy na začiatok. That's correct one, yeah. Poďme na to. Email. Hej, čiže tu dáme, že nechcem free phone number, nie som robot. Nechcem dostať pičoviny. OK. A teraz ideme vložiť listing. A teraz potrebujeme ho claimnúť. A teraz, jak ho tu claimneme, vybereme si zadarmo package. Free. OK. A teraz si vybereme ako. Hej, som owner. A tu mi príde na tento telefón, mi príde nejaká extension, ktoré tu vložím. Oni zavolajú a povedia vám tieto čísla a na základe toho ten biznis bude verifikovaný. Hej, ale vlastne no, takto to treba jednoducho urobiť. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.